13. ročník festivalu Morava Krásna zem sa v roku 2025 uskutočnil 17. augusta v Stupave. Věděl bych ju milovat, vedle bych ju šanoval, vedle bych ju šanoval, ale v noci Záštitu nad týmto 13. ročníkom festivalu Morava Krásna zem prevzal veľvyslanec Českej republiky na Slovensku, splnomocnenec pre národnostné menšiny na Slovensku a primátor mesta Stupava. Na 13. ročníku festivalu Morava Krásna zem sme v programe mohli vidieť folkovú skupinu Drienky, mužákov a studánky z Březí, mužákov Morávia, moštenských pajtášov, dýchovú hudbu Kolárovičanku, dýchovú hudbu Záhorienku a takisto sprievodné aktivity, sokoliarov a množstvo ďalších aktivít. No poďme pekne po poriadku. Festival otvoril veľvyslanec Českej republiky na Slovensku. Si myslím, že to je přesně to, co spojuje Čechy, Moravany a Slováky spolu. A festival Morava Krásná zem už je 13. ročník. Myslím si, že to není ani o té hudbě tolik, je to samozřejmě primárně o hudbě, ale je to o těch lidských kontaktech. Je tady velmi dobrá návštěvnost a říkám znovu, jsem mi rád, že tady jsou zástupci moravských uměleckých souborů a že se vlastně tímto způsobem prezentuje Česká republika na Slovensku a čím více kontaktů máme, tím je to lepší. Musím říct, že Morava Krásná zem dělá úžasnou práci zde na Slovensku pro rozvoj vlastně česko-slovenských kulturních vztahů. Jsem strašně ráda, že je tato akce opět tak úžasné a velkolepé podívané. Je to velmi důležité to udržovat. Udržovat tradice a ukazovat tyto tradice vlastně i mladší veřejnosti. Je to rodinná akce a samozřejmě je to velmi, velmi důležité. A my, když můžeme, tak můžeme tuto akci samozřejmě vždycky doporučovat a podpořit a těšíme se moc na ní, že si to všichni užijeme. A užili si to nielen diváci, ale aj účinkujúci. Na tomto festivale interpretujeme hlavne moravské, ale aj z nášho okolia pomenej, ale hlavne moravské. Moravské, pretože máme to vštepené od malička. Náš zakladateľ zomrelý už dekan Cyril Šujak nás priviedol k tejto moravskej pesničke, pretože on už ako sme boli takí štupli, už nám písal všetko v prvom rade Moravanka, Misčinanka, Bojané a takéto veci. Takže máme to tuto. Skolárovi vedie cesta, vážne vysoké, postretom som na nej dievča, modroké. Postojže, pekná si, aj Bože, aj by som ťa doprevadil, mamke tvoje. Sme pravidelnými účastníkmi Morava Krásna zem. Prezentujeme hlavne sokoliarstvo, plus tým, že Svätopluk bol sokoliar, najväčší panovník Veľkej Moravy. Tak vlastne sme sa dostali k tomu obdobiu Veľkej Moravy, k tomu odievaniu sa, k remeslám, ktoré tí ľudia robili, kováčstvo, hrnčiarstvo, pečieme chleba takým spôsobom ako oni. A snažíme sa to oživovať, celkovať tie remeslá, ten život toho bežného človeka hlavne, nie až takej šlachty, ale bežného človeka, aby človek si to vedel predstaviť a hlavne vidieť, zažiť. Široká dolina, úrodná rovina, zahrady, pole, vinohrady, z hradišťa kúsek dál, hrad buchlov v lesu král, závnik dobrá skále, Čo je na tom super je to, že naša práca, naša činnosť sa tu krásne dokáže rozplynúť, pretože sme naozaj kúsok od Moravy a tu sa tie nárečia krásne spoja. Čiže či Slovensko, či Morava, tak tu sme priamo v srdci. Môžu si prísť ľudia na chuť moravským koláčom, frgálom, teda rôznych chutí.
a rôznych druhov a potom popri tom máme nejaké publikácie, trička, nejaké takéto veci propagačné a už aj si to ľudia berú, páči sa im to, čiže už chcú tu pomedzi seba chodiť s tým, že som aj ja ten Moravák. Je tu samozrejme veľa Slovákov, počul som zo pár Moravákov, ale paradoxne aj veľa cudzích ľudí, čiže zo zahraničia tým, že ja komunikujem anglicky, tak už som predal nejaké tie koláčiky aj teda cudzincom. Atmosféru festivalu si užívali nielen obyvatelia Stupavy a okolia, ale napríklad aj slovensko-český pár, ktorý trvalo žije v Anglicku. My sme prišli z Anglicka, z Veľkej Británie sme prišli a naše deti vlastne hovoria aj česky, aj slovensky a prišli sme sem, lebo boli sme v Chorvátsku, kde sme boli práve s kapelou Moravia. Prišli jsme ich pozdraviť a pozbudiť. Na takovéhle podujatí chodíme velmi rádi a vždycky bereme ty děti. Tady je hodně věcí, co ty děti můžou i zažít. Hudba, takže se zaspíváme a máme to tu rádi. Zelené padajú. Zelené padajú. Také si děvča rakety dávajú. Také si děvča rakety dávajú. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo aj tento rok zorganizovať toto podujatie, nakoľko tento festival je naozaj pre moravskú kultúru jedinečný a výnimočný. Ja si myslím, že sme teda zažili krásny program, ktorý sme tu mohli mať. Či už to boli teda mužáci a studenky z Březí, Drienky, dýchové hudby, Kolárovičanka, Záhorienka, moštenskí pajtáši a v neposlednom rade aj mužáci Moravia, Jirka Helán s cibalovou muzikou. Takže krásne, prežité popoludne a ja si myslím, že aj bohatý kultúrny program. Ktorý oslovil aj médiá. Ďakujeme televíznemu štábu Slovenskej televízie, ktorý nakrútil na festivale samostatnú reláciu. Že dostatek materiálu mám spoustu, ještě máme spoustu toho naplánovaného, co budeme natáčet. Samozřejmě záleží i na lidech, kteří tu jsou opravdu jako srdeční a otevření a jsou velice vstřícní, což jakoby pro mě, pro moji práci je hrozně důležité. A já konkrétně natáčím Moravský magazín, protože každá národnostní menšina si zaslouží svůj vlastní magazín a naše redakce národnostního vysílání se zaměřuje vlastně na tyto národnostní menšiny. Když jsem sem přišla jakoby na tady tento festival, tak mě velmi potěšila ta srdečnost, která tady panovala a ten patriotismus. Tento 13. ročník festivalu Morava Krásna zem organizujeme v Stupave, v meste, ktoré je prihraničné, je to teda blízko Moravy a predpokladám, že tuto ľudia naozaj majú vrelý a úprimný vzťah k moravskej kultúre a možno niektorých interpretov, ktorí dnes tu účinkujú, aj poznajú osobne. Dôkazom toho je napríklad aj pôsobenie dýchovej hudby Záhorienka, ktorú teda polovicu tvoria Slováci, druhú polovicu tvoria Moraváci a takto sa vzájomne doplňajú a vytvárajú úžasné hudobné teleso, ktoré sa nám tu počas tohto festivalu predstaví. Záhorskú cecinu chvatci sa túlajú, hledajú cívečku, jakú tam nemajú. Poctivá cívečka s červenou zahorí, takovú najkrúta na Záhorí. Je to naozaj úžasné, preto lebo my si môžeme takto spolu šerovať našu kultúru, náš folklór, našu históriu a tak ďalej. A vzhľadom na tú našu blízkosť, aj geografickú, ale na tú ľudskú blízkosť, ktorú máme s Moravou, s Moravákmi a s Čechmi ako Slováci, tak považujem to za veľmi dôležité, zvlášť v tejto turbulentnej dobe. A ja to považujem naozaj tie vzťahy, ktoré máme, za absolútne unikátne, ktoré by sa ťažko vo svete hľadali, kde by národy mali k sebe tak blízko, ako majú Slováci, Moravania a Češi. Takže ja to veľmi vítam
A tento folklór je niečo, čo nás vracia ako keby do histórie. Ono nás to vťahuje k našim koreňom. A vďaka tomu vieme, odkiaľ sme prišli, vieme, kto sme a možno vieme aj, kam by sme mali ísť. Festival Morava Krásna zem je putovný najmä z toho dôvodu, že chceme túto moravskú kultúru prezentovať ľuďom po celom Slovensku. My sme boli v Žiline, v Považskej Bystrici, v Dohňanoch, v Plevníku, Galante, v Trenčianskych Tepliciach. No a teraz v Stupave uvidíme budúci rok, možno oslovíme ďalšie mesto alebo obec na Slovensku, kde predstavíme túto moravskú kultúru preto, aby sa ľudia o nej niečo dozvedeli, aby si možno niektorí aj zaspomínali na bývalé Československo. Chceme proste takto prezentovať nielen hudbu, ale aj tanec, gastronómiu a do budúcna by som veľmi rád, keby sme tento festival obohatili o slovesné umenie a výtvarné umenie. Priatelia moravskej kultúry, ak všetko dobre pôjde, budúci rok 2026 sa Festival Morava Krásna zem, jeho 14. ročník, uskutoční v Púchove. Sledujte našu web stránku www.moraváci.sk, kde nájdete všetky aktuálne informácie o aktivitách Moravanov na Slovensku.